Peter Sagan začne sezónu týždňovými pretekmi v Katare a Ománe a následne sa presunie na etapové preteky aj do Talianska. Jeho absolútnou prioritou však budú jarné klasiky v Belgicku, na ktoré špeciálne trénuje denne minimálne 4,5 hodiny v kopcoch Sicílie. Tie klasiky sú len o tvrdej drine, že to sú najťažšie preteky jednodňové na svete, takže že asi len tak človek z postele ich neobíde. Navyše jeho partnerom bude hviezdny Alberto Contador. Mnohí tvrdia, že Sagan je iný typ jazdca, že nemôžeme spolupracovať. Ja hovorím pravý opak, ako šprinter dokáže preliesť kopce a to nám dáva veľa možností. Uvidíte to už na jarných klasikách. Na ne bude mať Peter Sagan aj špeciálne zostrojený bicykel s gumovými elastomermi vo vidliciach na lepšie kopírovanie hrboľatého terénu.